skrátka predtým, ako klientovi navrhneš nejakú stratégiu, tak si vyskúšaš jeho služby, hej, že zavoláš, objednáš si niečo, alebo vyplníš nejaký formulár a teraz čakáš, že kedy sa ti oni ozvú, či to je do pár hodín, alebo do pár dní, alebo nikdy. Takže to je super. A napríklad aj v Isadore, kde tiež pracujem, tak tam napríklad my máme, že máme office, ktorý je zároveň aj predajňa, hej, že to je akože taký showroom, je to také komunitné miesto. A to je za mňa to akože splňa to všetko, čo som teraz povedal, že ty sedíš v office, ale zároveň počuješ tých zákazníkov, počuješ, čo sa pýtajú, počuješ, čo im vadí, čo nepochopili, ako vnímajú tie kolekcie, Jasne. ako si vyberajú veľkosti a tak ďalej. Že to je strašne super, že toto je podľa mňa strašne podceňovaná vec, počúvať zákazníkov. Lebo veľa vecí sa robí od stola, hej, akože sadneme si, dáme si brainstorming, ale niekedy ti dá viac jedna focus grupa, kde máš 5 zákazníkov a hodinu sa s nimi bavíš, dá ti to viac ako 4 brainstormingy, kde proste ľudia, ktorí už majú klapky na očiach, už skrátka sa varia v tom istom a ty akože potrebuješ počuť ten pohľad zvonka toho skutočného zákazníka.